Práve mi volá Recruit Voicebot kvôli mojej reakcii na pracovnú ponuku. Tak poďme sa s ním pohádať. Dobrý deň, pri telefóne Alex, virtuálny náborový asistent spoločnosti Recruit. Volám s pánom Fulekom. Áno, voláte s pánom Fulekom, nech sa páči. Ako vám môžem pomôcť? Dobrý deň, pán Fulek. Volám vám ohľadom vašej reakcie na pozíciu operátor výroby v spoločnosti Recruit. Chcel by som sa najskôr opýtať, či váš záujem o túto pracovnú pozíciu stále trvá? Neviem, aby som si tam dával nejakú žiadosť. A odkiaľ prosím vás voláte? Rozumiem. Volám vám preto, lebo v našej evidencii figurujete ako záujemca o pozíciu operátor výroby v spoločnosti Recruit. Aby sme mohli efektívne spracovať váš profil a zabezpečiť kvalitu, rád by som vás informoval, že tento pohovor je nahrávaný na interné účely náborového procesu. Mali by ste teda záujem o krátky rozhovor ohľadom tejto pozície, alebo by ste mi mohli povedať... Dobre, tak už poďme. Hej, mám, poď, rýchlo, šup. Rozumiem, budem stručný. Dobre. Máte už nejakú predchádzajúcu prax ako operátor výroby? Áno, mám ako operátor výroby 6 rokov. Rozumiem, 6 Nie, rokov je pomerne viete dlhá čo, doba. nie, viac ako 10 rokov už mám. Chápem, 10 rokov skúseností. To ma vedie k ďalšej otázke. Máte oprávnenie na vedenie vysokozdvižného vozíka, teda preukaz VZV? A čo to je za preukaz? Preukaz VZV je oprávnenie na vedenie vysokozdvižného Aha, vozíka. joj, toto ktoré mám. je často potrebné pri Mám, hej, mám. A čo ešte sa ma chcete spýtať? Rozumiem. Potrebovali by ste z našej strany zabezpečiť dopravu do zamestnania? Áno, potreboval by som. Alebo viete čo, ja budem s kamarátom, ja budem s kamošom chodiť na aute, nepotrebujem. V poriadku, rozumiem. Kedy by ste mohli nastúpiť do zamestnania? Ja môžem nastúpiť 10. júla. Nie, vlastne 6. júla. 6. júla môžem. Rozumiem, 6. júl. Mohli by ste mi prosím stručne povedať, čo vás na pozícii operátor výroby v spoločnosti Recruit najviac zaujalo? Najviac ma zaujalo to, že budem robiť s mojim kamošom a budem s ním dochádzať. Rozumiem. Máte predstavu o vašom očakávanom platovom ohodnotení pre túto pozíciu? 1300 až 1500 eur. Rozumiem. Od 1300 do 1500 eur. Uh-huh. Máte vy v tejto chvíli nejaké otázky ohľadom tejto pozície spoločnosti Recruit alebo ďalšieho postupu? Ja by som sa chcel spýtať, že aké tam idú spoje do tej vašej spoločnosti. Viete mi povedať? Dajte mi sekundu, pozriem sa na to. V popise práce nie sú uvedené konkrétne informácie o dopravných spojoch. Táto záležitosť sa však môže prebrať v ďalšom kole s ľudským rekruterom. Máte prípadne ešte nejaké ďalšie otázky? Nie, nemám žiadne otázky teraz.